tu som si dovolil maličku prezentáciu do lepenia v 3D. Akože mapa je 3D dimenzionálna. Ne. Ne. To znamená, že ja som ju lepil 3 dní. Toto je čo? To je vlajkozvod. Není to malé? Je to o 3 cm väčšie ako pešti. A tak výborne. Uhorčík. V sobotu o 20:35 na Jojke.